Veľko. Veľkom? Niekde na šušu. Kedy naozaj bolo. Ľudia jedli drevo. No hejte, no poď. Vieš si to predstaviť? Jak sa volá? Ahoj, tá cena. Môžem ťa tak volať? Ty moja kamoška. To je, hej? To je to. Aj tak poznám svoju lásku v živote. Nemá. Si príliš mladá na to, aby si vedela, čo to je láska voľný život. A Ale keď... ty si mal 12 a ona má 16. No však... Lenže ja som to naozaj zažil. Lenže moja dievča malo 14 a chodila do tej istej triedy, čo ja. Keď sa nezorel. Ja som bol najmladší z triedy a ona najstaršia. Dohraj si prezera. A však veď hovoril, že áno. Vieš si to predstaviť? Lako. Checky boom. Checky down. Vieš, ja si nikoho nechcem robiť srandu. Vieš, čo si prajem u ľudí? Podaj. Aby mi podali žuvačku. Čo? Žuvačku. Žuvačku, ale vôbec. Žuvačku nemám. Taká hovadina. Von koncom! Ale pš. Vieš, čo to znamená pš? Ej, to už si piču. Jak sa to číta? Robil som oné, všeličo som sa snažil robiť. Robil som oné, jak sa to volá? Áno, aj tie. Aj to si ma hovoril. Placky. Nie placky. Plachty. Klacky. Plachty? Klacky. Nevieš, čo som robil? Robil som nakoniec lásku. Lebo medzi ľudí patrí. Neviem, jak to bereš ty. Že robil placky. Ale naozaj si zaslúžiš niekoho ľúbiť. Bereš to? Dáva Si sa za? ešte. Nie, ber On to mi daj tak, voľaký vtip. je to pravda. Daj voľaký vtip. Niekoho musíš ľúbiť. Tak oni spolu chodia. Ľúbi jeho. Počuješ, oni chodia spolu. Ja už. Som bladaný. Toho vedla. Pozri sa už. Počkaj, čo kašľal? S plackami. Ja vím prečo. Vieš, čo som ja od ľudí. Sa navzájom nepodvádzam. Placku. To. Nemôžem kam chcem. Tam budem doma ešte. Rozumíš? Lebo som dotkal. Si zápalky? A ja budem musieť dozbieť. Aj keď je blázny. Ja? Nie, si. Však som Si blázny. taký, ja ťa poznám. Ale. Ste kamaráti? Bože, daj na to. Áno. Nie. Môžeme mi to vybaviť? No. Počujem. To je medzi nami. To tam. Ale nechcem. Koľky to Nemusíš máš? nič vybavovať. Počkaj, môžem ti niečo pošikať? No povedz mi to. Pusinku. Pusu. Dám to. Čo? Danko. To sa nemôže Blázne. predvádzať. Už nám ide autobus. No poďme na Víš, to. čo myslím? Hen tým bez domov som známy.